Vítajte pri ďalšom videu. V tomto si popíšeme škodcu, ktorého pahúsenice sa živia ihlicami borovíc, pričom vytvárajú charakteristické vaky. Tento planokrídlovec sa odborne nazýva ploskanka sadenicová Acantholida hieroglyphica. Je to škodca mladých borovicových porastov a často nachádzame škody aj na mnohých druhoch mladých borovíc vysadených v záhradách ako okrasné stromy. Ploskanky majú typický tvar tela so širokou hlavou s rozpetím krídel približne 20 až 25 mm. Tento druh sa vyskytuje, teda rojí sa, najmä v máji a v prvej polovici júna. V teplejších rokoch to môže byť aj od apríla. Po spárení kladie samička vajíčka jednotlivo na ihlice borovíc. Zakrátko sa liahnú larvy, ktoré nazývame pri týchto druhoch pahúsenice a ktoré sa živia čerstvými borovicovými ihlicami, spravidla na termináli alebo hlavných vrchných výhonkoch mladých borovíc. Žijú v nápadných tzv. Pradivových vakoch, ktorý obsahuje trus a zbytky ihlic. Trus v ňom je najskôr malých rozmerov, sú to také drobné valčeky a ako pahúsenica rastie, zväčšuje sa aj trus. Dospelá pahúsenica má veľkosť okolo 25 mm. Žer ihlíc prebieha väčšinou od vrchu smerom dole po výhonku. Neskôr, v júli až v auguste, sa pahúsenice spúšťajú na zem, kde sa zakuklia. Na rok vyletí zo zeme nový jedinec a celý vývin sa opakuje. Generácia je teda väčšinou jednoročná. Pri slabšom napadnutí zdravotný stav stromov zväčša nie je významne ovplyvnený, nakoľko na zožraných vetvičkách sa tvoria a aj zostávajú nové púčiky. Škôlka vianočných stromčekov pri silnom napadnutí to však môže byť problém a stromy môže negatívne ovplyvniť po estetickej stránke. Jednoduchou ochranou je vizuálna kontrola mladých borovíc, nakoľko tie vaky sú dosť nápadné, a treba ich včas ručne pozbierať a zničiť aj s pahúsenicami. Pozor ale na termín, nakoľko zhruba od júla-augusta sa pahúsenice kuklia v zemi a hniezda sú už v tomto čase väčšinou prázdne. Pri veľmi vysokom napadnutí prichádza do úvahy aj posledná možnosť, a to použitie autorizovaných insekticídov vo forme postreku. Poškodenie sa zvyčajne opakuje na tých istých stromoch aj niekoľko rokov. Ak sa vám toto video páčilo, podporte nás odberom alebo si pozrite naše ďalšie videá. Keď chcete vedieť o ochrane lesa viac, navštívte aj naše ostatné odborné stránky ako LOS, ELOS, náš Facebook alebo stále populárnejšiu stránku Škodcovia drevín a jej mobilnú aplikáciu. Robíme to pre vás. Ďakujeme, že sledujete.